Hele, má ten klíč. Opatrně. Čau, Vároško. Počkej, pomalu na něj. Vároško, ty jsi našel ten klíč? Maroško, já len chcem, aby si mi ho vrátil. Nič viac. Ale Maroško, žádný blbosti, jo? Neboj sa, nič ti neurobím. Hlavne pokoj. Za ním! Ty sa naozaj nikdy nepoučíš. Však každý rok to isté. Na čo ti je toľko kukurice? Prečo nedáš tomu slivkový pokoj? Neviem, to už je taká tradícia. Ja ti dám takú tradíciu, že stena ti dá druhú. Ťahaj s tým dom. Ja idem helpnúť Dušanovi ze strechu. Ty máš šťastie, že si do toho nenamočil Maroška. Maroško? To kam beží ten chlapec? Maroško, stoj! Nemá to cenu! Aj tak ti dostaneme! Trúby! To čo sa deje?